Krásny dobrý deň všetkým prajem, moje meno je Marek Nemky a vítam vás pri ďalšom videu na YouTubeovom kanáli XTB, kde sa spoločne dneska pozrieme na to, ako sa darilo spoločnosti Nike za posledný kvartál, ale taktiež na celú túto spoločnosť, aký je ich biznis a podnikanie, ako sa im darí, prípadne nedarí a taktiež si ju postavíme do role konkurenta a pozrieme sa, ako sa jej darí v takomto vysokokonkurenčnom prostredí. Takže poďme pomaly na to. Na úvod ako tradične tu máme tento disclaimer, ktorý hovorí, že rozdielové zmluvy sú komplexné nástroje a v dôsledku použitia finančnej páky sú spojené s vysokým rizikom rýchleho vzniku finančnej straty. U 76% účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohoto poskytovateľa k vzniku straty. Mali by ste tak zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko v straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne a pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním naštíte naše webové stránky. Ktoré, ktorých odkaz nájdete v popisku videa. Poďme teda na to. Na úvod sa pozrieme na spoločnosť Nike, ktorú úplne netreba predstavovať, keďže si každý približne dokážeme predstaviť, čo robia. Spoločnosť Nike je známa výrobou a predajom to a oblečenia, pričom približné zastúpenie týchto segmentov je tak 70 na 30 Zajímavejšie však je, ako tá, tieto produkty značka predáva. Jedna forma je klasická, čo je veľkoobchod, teda predaj vo veľkom spoločnostiam, ktoré figurujú ako maloobchody a majú rozsiahle siete. Nike v súčasnosti takto predáva približne 60% svojich produktov, pričom najviac ako môžeme vidieť na tomto obrázku, tak ľudia nakupujú v spoločnostiach ako je Dick's Sporting Goods, a následne sú to obchody ako JD Sports, Macy's alebo Foot Locker. Spoločnosť Nike má však aj vlastné obchody, sú to približne, je to približne tisíc obchodov, kde svoje produkty predáva priamo zákazníkom. Taktiež predáva napriamo aj cez svoju stránku, kde ako vidíme opäť na tomto obrázku má výrazné zastúpenie oproti konkurencii. Taktiež predáva aj cez svoje aplikácie ako je Nike, Nike Run Club alebo Nike Training Club, a tieto tržby im tvoria približne 40 a marže samozrejme sú v tomto prípade o čosi vyššie, keďže svoje produkty predávajú takto napriamo. Keď sa pozrieme na históriu, tak spoločnosť za posledných 15 rokov jej sa výrazne darilo, kedy priemer rastu tržieb bol na úrovni 8,11 ročne a dokázali tak z kvartálnych približne 4 miliard sa dostať až na takmer 14 miliard dolárov kvartálne. To znamená približne 3,5 násobok. V poslednom roku však rast výrazne zaostáva a tržby začali stagnovať. Väčšinu nákladov, keď sa pozrieme na štruktúru, tvoria priame náklady na predaný tovar, následne sú to prevádzkové náklady a po daniach im následne ostane čistý zisk. Keď sa pozrieme na maržovosť tohoto biznisu, tak marže boli v najbližších rokoch pomerne stabilné, s priemernou hrubou maržou vo výške 44,68%, prevádzková marža sa pohybovala v okolí 12,6% a čistá marža v okolí 10%. To je asi o spoločnosti Nike a jej histórii. Poďme teraz sa pozrieť na výsledky a ako sa im darilo za posledný kvartál, respektíve prvý kvartál fiskálny v roku 2025. Keď sa pozrieme oproti očakávaniam, tak výsledky v tomto kvartáli boli pomerne dobré, respektíve zlé, ale keď sa pozrieme na to v rámci očakávaní, tak, tak boli OK. eps rastlo, respektíve bolo o 33% vyššie ako očakávania na úrovni 0,7 dolárov, pričom sa očakávalo eps na úrovni 0,58, avšak spoločnosť na tržbách očakávania investorov nesplnila. Čo sa týka jednotlivých podsegmentov, priamy predaj vyšiel o niečo vyššie, zatiaľ čo veľko predaj bol na tom v porovnaní s očakávaniami o čosi horšie. Pod očakávania reportoval aj segment obuvy, rovnako sa pohyboval aj sektor odevov. Hrubá marža však bola pomerne solidná na úrovni 45,4%, čo je vlastne výraznejšie ako očakávali investori a taktiež prevádzkový zisk bol na úrovni 1,2 miliardy, teda o 35% nad očakávania investorov. Teraz už však poďme na porovnanie v medziročnom vyjadrení a tu už tie čísla až také pozitívne nemáme, keďže medziročne sa nám tržby prepadli až o 10%, zatiaľ čo v posledných kvartáloch boli pomerne stabilné a pohybovali sa okolo nuly. O čo si rýchlejšie sa prepadli tržby z priameho predaja a o čo si menej sa prepadli veľko obchodné, predaje teda o 8,4% medziročne, čo sa týka veľkého obchodu a 12,2% čo sa týka priamého predaja. Ziskovosť bola už o čosi volatilnejšia a čistý zisk ako aj EPS poklesli až o 25% medziročne. Keď sa pozrieme na jednotlivé marže a ich porovnanie oproti 15-ročnému priemeru, ktoré sme videli predtým, tak vidíme, že hruba marža dokázala expandovať oproti minulému roku a dosiahnuť nadpriemerné hodnoty 45,4%, čo je pozitívum. Avšak následne, keď sa pozrieme na to, ako sa darilo napríklad prevádzkovej alebo čistej marže, tak tie už za, za priemerom výrazne zaostávali a boli na úrovni 10,43 oproti 12,6 priemeru v prípade prevádzkovej marže a čo sa týka čistých marží, tak tie boli oproti priemeru takmer o 1 percentuálny bod nižšie. Čo bolo dôvodom? Tak dôvodom boli samozrejme uh, jedna, keď sa pozrieme na to, ako sa vyvíjali tržby, uh, ktoré sa prepadli o 10%, tak keď sa pozrieme už na náklady, tak uh, tu na takýto prepad nevidíme, uh, keď sa pozrieme na tzv. demand creation náklady inak povedané marketingové náklady, ale Nike to reportuje takto, tak tie rastli dokonca o 15% medziročne, zatiaľ čo tržby poklesli o 10, takže marža to musela nakoniec schytať. Nezachránili to ani pokles osobných nákladov, ktoré poklesli o 7% medziročne, čo vyústilo v celkové selling and administrative expenses v pokles o 2% medziročne a pohybovali sa na úrovni 4 miliard. Zajímavé v tomto prípade je, že vyššie náklady na práve ten demand creation, teda marketing, nezachránili prepad na tržbách, čo signalizuje, že ten dopyt po ich topánkach a oblečeniach až taký vysoký nie je a v súčasnosti ich produkty nie sú ani také populárne. Čo sa v podstate ozývalo aj na earnings call, -e, keď sa pozrieme na earnings call, tak najvýraznejšie problémy v súčasnosti majú v okolí lifestyleových topánok, ako sú napríklad Air Maxi, alebo ich topánky Jordany, taktiež, taktiež, zaznamenali výrazný pokles a zaostávanie na ich športových značkách, avšak to už sa mierne zlepšuje. Keď sa pozrieme ešte na nejaké negatíva, tak boli tu aj ďalšie negatívne správy na earnings call, -e. napríklad stiahnutie výhľadu na celý rok z dôvodu neistoty na, na tržbách a výraznej volatilite, ale taktiež sme tu mali negatívne správy z oblasti malého obchodu, ktorí nesplnili ich očakávania, čo sa pritávilo do narastu zásob. Taktiež preložili Investors Day, ktorý mal byť v novembri, ale zatiaľ je presunutý vlastne na neurčito, primárne kvôli tomu, že tam nastúpil nový generálny riaditeľ, o ktorom sa ešte budeme rozprávať. A... Avšak earnings call mal aj pozitívne stránky a to primárne napríklad na pozitívnych výhľadoch pri nových výrobkoch, čo signalizuje, že inovácie sa opätovne naštartovali, pričom o tieto nové topánky záujem je a dokonca tržby z nich rastú dvojciferným tempom. Taktiež sa im darilo v prípade bežeckej obuvy už konečne, ale taktiež aj v rôznych športových kategóriách alebo v mužskom fitness. Novinkou sú aj ich nové topánky Pegasus 41, opäť bežecké topánky, ktoré outperformujú a predaje im rastu oproti minuloročným modelom opäť celkom pekne. Od svojich partnerov taktiež vidia silné objednávky na jar 2025, kedy im pravdepodobne bude vychádzať nová pipeline, takže nové výrobky a topánky, takže to je opäť jeden z pozitívnych faktorov, avšak je to až na jar 2025, takže budeme si musieť ešte počkať, aká bude realita. Pozitívnom bola určite aj vyššia hrubá marža, ktorú sme si už spomenuli vďaka nižším nákladom na produkty, ale taktiež spoločnosť verejnila Outlook na druhý kvartál, ktorý už ukazuje, že práve táto hrubá marža takáto stabilná nebude pretože očakávajú pokles o hrubej marže približne o 150 bazických bodov teda pri približne o 1,5 percentuálneho boda, čo by znamenalo maržu v okolí 40-39 čo je pod dlhodobým priemerom. Pozitívu nevidíme ani na očakávaniach na tržbách keďže investori počítali s prepadom na tržbách v ďalšom kvartáli približne o 6,9% medziročne. Nike však ohlasilo, že očakáva pokles až v rozmedzi 8 až 10% medziročne, teda veľmi podobne ako v tomto kvartáli. Čo sa týka nákladov, tak náklady by mali byť nezmenené oproti predchádzajúcemu, oproti predchádzajúcemu roku, veľmi podobne ako sme to videli v súčasnosti, kedy poklesli iba mierne o 2%, teda tie očakávania sú v rámci možností podobné ako v tomto kvartáli. Poďme však na očakávanie analytikov a to do ďalších rokov a ako vidia analytici uh, takýto pokles dopytu a na ako dlho ho vidia. Keď sa pozrieme na fiskálny rok 2025, čo je vlastne tento, už začal prvým kvartálom, tak tržby by mali v tomto, uh, v tomto roku poklesnúť o 6,1% medziročne, a následne analytici sú pozitívni a očakávajú, že by sa mala spoločnosť postaviť na nohy a začať rásť o 4,6 a respektíve o 5,9% medziročne v ďalších dvoch rokoch. Hrubú maržu by mali taktiež navýšiť na úroveň 45%, čo je viac ako dlhodobý priemer. Čistá marža by však mala zostať na úrovni priemeru v okolí 10%. Čo sa týka kapitálových nákladov, tak tam môžeme vidieť, že Nike v posledných rokoch veľa na kapitálové náklady nedávala, okolo 750 miliónov, prípadne takmer 1 miliardy. Avšak keď sa pozrieme do tohoto roku, respektíve do ďalších rokov, tak tam vidíme navýšenie kapitálových výdajov na úroveň nad 1 miliardu, a dokonca sa priblížime takmer 1,2 miliardami. Toto je pomerne zaujímavé, pretože myslím si, že tu aj Tvel vlastne výrazný prepad. Keďže sa pozrieme na capexy, aké mali v histórii, tak vidíme, že pravidelne kvartálne v rokoch od roku 2015 až do roku 2019 Nike výrazne investovalo takmer 300 miliónov kvartálne, čo by signalizovalo kapexy ročné na úrovni 1,2 miliardy. Ak však vidíme, že v roku 2020, 2021, 2022 a dokonca aj 2023, tak kapek si výrazne zaostávali za, za tým, čo, čo robili predtým. A tu vidíme problém, pretože v Nike sa zameralo jednak na, na investície do technológií, to znamená nové stránky, nové aplikácie, aby práve podporilo rast priameho predaja čo bola určite pozitívna stratégia počas covidu. Avšak keď sa opäť ekonomika otvorila a navrátila do starých koľají, tak vidíme, že ľudia práve odchádzajú od ich stránok a opäť ku tradičným maloobchodom. Avšak Capexy výrazne zaostávali a inovácie zo spoločnosti veľmi neprichádzali, čo vlastne vytvorilo celkom dobrý priestor pre konkurenciu, ktorá určite prišla a môžeme si to ukázať aj na ďalšom slajde. Prišli tu na nové topánky, ako sú napríklad Hockey, Onon, -on, prípadne uh, New Balance. A tieto topánky si môžete všimnúť napríklad pravidelne na bežcoch a Nike v tomto segmente tak výrazne zaspalo. Problém boli taktiež aj lifestyle topánky, keďže na, tento, na, tento, na tomto obrázku môžeme vidieť uh, v podstate, že uh, Nike vydávalo príliš veľa topánok, vydávalo ich naraz v rokoch 2021-2022 a trošku zahltilo ten trh, čo opätovne dalo priestor aj v tomto segmente, aby ich konkurencia rozdrtila. A keď sa pozrieme na taktiež najviac populárne topánky, čo sa týka lifestylu, tak v súčasnosti to nie sú úplne Nike, ale je to napríklad Adidas Samba, New Balance 990 alebo A6 Gel Kajano. Napravo môžeme vidieť už zmienené bežecké topánky, topánky zamerané primárne na beh, ktoré nosia bežci celkom výrazne a myslím si, že určite ste to mohli zaregistrovať, keď idete iba niekde okolo. Keď sa však pozrieme na to, ako sa darilo jednotlivým akciám, tak tu vidíme podobný vývoj, to znamená, že úplne nehovorím do vetra, ale akcionári samozrejme ohodnocujú iné spoločnosti výraznejšie ako je napríklad Deckers Brands. Uh, pardon, Deckers Outdoor Corporation, ktoré za posledných 5 rokov vzrasli o 540% a Deckers má vo svojom portfóliu práve topánky ako sú Hoka alebo Ugi. Uh, potom spoločnosť On, -On vzrasla o 41%, avšak tá si spravila IPO v strede roku 2021, takže nemáme dáta úplne za posledných 5 rokov. Uh, ďalšia spoločnosť, napríklad Skechers, tá rastla o 83%, a Adidasu a Nike sa výrazne nedarilo. Nike iba 2% za posledných 5 rokov a Adidas dokonca iba uh, dokonca poklesla o 13%, ale tam mala os, uh, osobitné problémy uh, primárne v oblasti uh, ich uh, odnože Yeezy, ktorú vlastne odštiepila. Keď sa pozrieme na ďalšie porovnanie oproti konkurencii, tak uh, profitabilita podnikania um, pardon, respektíve rast podnikania za posledných uh, 5 alebo 3 roky, uh, ale taktiež aj v ďalšom roku, tak vidíme, že Nike v tomto segmente výrazne zaostáva, uh, keďže forwardový rast na tržbách je okolo 0, uh, dokonca keď sme sa pozreli na Bloomberg, tak je to uh, pokles o 6% v tomto fiškálnom roku. A uh, keď sa pozrieme za posledné 3 roky, tak Nike rastla iba v okolí 5%. A uh, zatiaľ, čo keď sa pozrieme na konkurenciu, aké je Deckers Outdoor Corporation, uh, tak uh, tým tržby rastli o, 70, pardon, o 17% za posledné 3 roky, alebo o 16% za posledných 5 rokov. Spoločnosti OnOn -On, taktiež rastli tržby na úrovni dokonca 52% a výrazne sa darí taktiež aj Pumam. Tie rastli o 11% za posledných 3 aj 5 rokov a taktiež Lululemon, ktoré rastlo dokonca až o 20%, 22 respektíve za posledných 5 rokov, čo sú rozhodne skvelé čísla. Keď sa pozrieme na ziskovosť, tak tu na opäť vidíme pomerne negatívny vývoj na spoločnosti Nike. Tá uh, za posledné 3 roky uh, generovala raz na tržbách negatívny, dokonca minus 0,16% oproti konkurencii napríklad ako je Deckers opäť alebo Lululemon o 25,47% a 22,76% za posledné 3 roky na ziskovosti a onom dokonca za posledné 3 roky rástli na ziskovosti až 155% v priemere. Čo sa týka profitability, to znamená jednotlivých marží. Keď sa pozrieme na hrubé marže, tak Nike je dokonca z konkurencie jedna z najmenej profitabilnejších spoločností. Na druhej strane sú to opäť um, výrazné, výrazná konkurencia, ako je Decker's, On On alebo Lululemon s maržami v okolí 58%, ale taktiež dokonca outperformuje aj Adidas a Puma s maržami v okolí 49%, respektíve 47%. Čistá marža tu už nevidíme takýto podobný vývoj, avšak opäť Deckers outperformuje Nike 18% na marža oproti 11% a Lululemon má marže na úrovni 16%. Potom v poslednom rade, keď sa pozrieme na valuáciu, tak Nike sa stále obchoduje pomerne za draho. Keď sa pozrieme na PI na ďalší rok, čo očakáva Seeking Alpha, tak tu nám máme PI na úrovni 28, zatiaľ čo rýchlo rastúca konkurencia ako je Deckers je na úrovni 29 a spoločnosť Lululemon, ktorá rastla najvýraznejšie a najkrajšie, dokonca najstabilnejšie, tak má ocenenie iba v okolí 19. Adidas ani Puma za posledných 12 mesiacov zisk negenerovali a respektíve očakáva sa od nich, že budú v strate aj za ďalších 12 mesiacov. Takže píčko tu nemáme, ale keď sa pozrieme napríklad price to sales, tak Adidas a Puma sú v tejto metrike mierne podhodnotení, ale opätovne oni majú pravdepodobne a svoje vlastné problémy, s ktorými sa musia v súčasnosti popasovať. Nike však vidí súčasné problémy a snaží sa ich riešiť a jedným z nich, a respektíve z tých problémov, bol starý generálny riaditeľ, a ktorého sa rozhodli vyhodiť. Tento riaditeľ úplne nebol zlý, dokonca sa mu podľa mňa úspešne podarilo dokončiť transformáciu na, na priamy predaj, respektíve na predaj pomocou ich stránok, aplikácií. A myslím si, že v tomto segmente výrazne napredoval, čo vlastne nám popisujú aj dáta. V súčasnosti priamy predaj stvorí takmer 40% obroti historii, kedy to bolo iba v okolí, v okolí 20%, takže tu na určite technologický pokrok bol výrazný, avšak očividne už toho technologického pokroku stačilo a Nike sa musia opätovne vrátiť na svoju lifestyleovú a športovú značku s novými produktmi a novými inováciami a ten technologický pokrok už pravdepodobne trebalo zastaviť, pretože tam už toho veľa na nových stránkach, prípadne aplikáciách nevymyslíme. Nový CEO tak prichádza, volá sa Elliot Hill, a je to veľmi dlhodobý zamestnanec, ktorý v Najky pracoval viac ako 30 rokov a bol na rôznych pozíciách, primárne v predaji, ale taktiež aj ako manažér alebo viceprezident globálneho retailu, a ktorý by práve mohol priniesť do spoločnosti to, čo spoločnosť v súčasnosti potrebuje a tým je primárne kreativita, inovácie v prípade nových značiek a prípadne nejaké nové topánky a opätovne nejaké nové, nové odnože. Uvidíme však, ako sa s tým popasuje, avšak akcie spoločnosti po zmene CEO výrazne rastli. Poďme sa ešte pozrieť na Xtation, ako rastli akcie spoločnosti pri zmene, respektíve pri ohlásení zmene, zmene CEO. Myslím si, že to bolo práve tu na v okolí 29. Akcie v tento deň rastli o viac ako 8%, avšak vidíme, že v súčasnosti po výsledkoch sa investori opätovne spametali a, a tieto výsledky úplne neboli pozitívne. V súčasnosti raz a, klesajú akcie o 7,71% a opätovne sa vracajú na úroveň, a, kde boli vlastne predtým, ako vymenili, a, vymenili starého generálneho riaditeľa za toho nového. Takže uvidíme, ako sa bude dať spoločnosti Nike v budúcnosti, ale ako sme videli, určite majú pred sebou dlhú cestu, rozhodne majú na čom, na čom pracovať ale samozrejme jedná sa o silnú značku, no na druhej strane tá valuácia taktiež nie je úplne, úplne na burze najlepšia. Takže dúfam, že som vám poskytol nejaký základný prehľad o tom, čo spoločnosť robí, aké reportovala výsledky a nechávam vlastne na vás, ako sa následne rozhodnete a že či do tejto spoločnosti investujete, alebo naopak možno sa vám zapačila jej konkurencia. Ja vám ešte takto na záver ďakujem a ak sa vám toto video páčilo, tak nám kľudne zanechajte like, prípadne napíšte nejaký zaujímavý komentár. A ak u nás ešte nemáte odber, tak, tak kľudne môžete urobiť. A ďakujeme, že nám zachovávate priazeň a sledovanosť a vidíme sa určite pri ďalšom videu.